V hlbokom lese, kde slnko len sem tam pretieklo cez husté konáre stromov, žil veľký hnedý medveď menom Bruno. Bol to mierumilovný medveď, ktorý si najviac užíval dni plné dobrodružstiev, bádania a samozrejme zbierania sladkého medu hrnček s medom. Jedného rána sa Bruno zobudil s veľkým plánom nájsť legendárny zlatý med, o ktorom mu rozprávala stará sova. Hovorilo sa, že ten med je najchutnejší na svete a dáva tomu, kto ho zje, ohromnú silu a múdrosť. Bruno sa vydal na cestu lesom. Prešiel cez ihličnaté lesy, široké lúky aj cez potoky, ktoré sa ligotali ako kryštáľ. Cestou stretol mnoho zvieratiek veveričku, ktorá mu ponúkla oriešok, jeleňa, ktorý ho varoval pred úzkymi cestami, a dokonca aj líšku, ktorá sa tvárila milo, no v skutočnosti mu chcela ukradnúť jeho košík. Bruno sa však nedal odradiť. Vždy sa usmial, poďakoval a pokračoval ďalej. Po dlhom hľadaní našiel nakoniec starý strom úplne dutý a celý obsypaný včelami, ktoré spievali sladkú melódiu včela. Bruno vedel, že je na správnom mieste. Použil svoju odvahu a láskavosť. S včelami sa porozprával, poďakoval im za ich prácu a požiadal ich o trošku medu. Včely, prekvapené jeho dobrým úmyslom, mu dovolili ochutnať zlatý med. A tak Bruno ochutnal ten najsladší med na svete a skutočne sa cítil múdrejší, silnejší a šťastnejší ako kedykoľvek predtým. Cestou domov si uvedomil, že to nebol len med, čo ho zmenilo. Bolo to aj dobrodružstvo, odvaha a priateľstvá, ktoré získal cestou. A odvtedy bol Bruno nielen medveďom so silou a múdrosťou, stal sa aj ochrancom lesa.